Milí naši diváci, dúfam, že ste v hojnom počte a radi chodíte do divadla. A ak niektorí z vás nechodia, alebo možno aj neboli, príďte, skúste si to. Je to naozaj krásne, kultúrne, možno sa vzdeláte, možno uvidíte svojich obľúbených hercov a možno sa vám to zapáči tak, že budete chodiť pravidelne. Čo sa týka Činohry, je to nová premiéra Madame Bovary, na ktorú vás srdečne pozývam, pretože je to krásny román, je to krásne spracované a úžasne zahraté. Nielen od Táni Pauhofovej, ktorá hrá hlavnú predstaviteľku, ale myslím si, že od všetkých hercov, a nielen hercov, ale aj aktérov celej inscenácie. Je to nádherné predstavenie, oplatí sa vám prísť sa pozrieť. Mám milenca. Konečne žijem. Môj život už nie sú iba prázdne stránky kníh. Miluje ma a ja cítim, že ma miluje. Môj život konečne dostal zmysel. No, Giuseppe Verdi, čo viac treba povedať? A navyše Otello. Nádherná téma, dramatická a prekrásna muzika. Takže ja som toho Otella videla, priznám sa, už 3-krát. A myslím si, že ešte si ho určite pôjdem pozrieť. Prídite tam so mnou. Luskáčik, Piotr Ilič Čajkovský, už len to meno, tá muzika, prekrásna, prenádherná. A Luskáčik, nádherný, milý, nie len pre deti. Toho som tiež videla niekoľkokrát so svojimi vnúčatami. A ja dúfam, že ešte si ho párkrát pozriem a dúfam, že bude na repertoári večne. Lebo si to Luskáčik a Čajkovský a my ľudia zaslúžime. Tak ako ste videli aj v ukážkach, tak sa máte na čo tešiť. Takže srdečne vás vítame, či už do Činohry, do opery, alebo do baletu. Budem sa na vás tešiť.